Tomi, prosím ťa, podaj sem tú polievku. Popálil si sa? Ukáž. Idem sa pozrieť, či na to nemáme nejakú mastičku. Mastičky sú na nič. Treba to dať pod studenú vodu. A to ti kto povedal? V reštike sme mali kurz prvej pomoci. Jediné, čo pomáha, je studená voda. Všetko ostatné sú iba recepty starých materiálov. A čo sa stalo? Tomi sa popálil. Ukáž to. Jojojoj, to vyzerá nepekne. Z toho môže byť taký ten plusgier naliatý vodou. To treba ošetriť. Ja viem, ale on na to nechce mastičku, lebo vraj je to na nič. Ale Lužička, prosím ťa, veď to ja už dávno viem, že mastičky sú na nič. Tak, ukáž. Mami, má kurz prvej pomoci, tak hádam si nemyslíš, že... Mami, je to lepšie. No tak... Vidíš to, Luzi, ja vám stále dookola opakujem, že na ošetrenie takýchto malých boľačiek treba volať babku. Ešte ukáž.